V dnešných správach sa ešte vrátime k 71. výročiu oslobodenia Turca spod nadvlády fašizmu. Pamiatku tých, ktorí položili svoje životy za našu slobodu, si vo veľkom uctili aj v nedalekej obci Sklabiňa. Práve táto je totiž známa tým, že vlastne v nej vznikol signál a impuls Slovenského národného povstania. V obci Sklabiňa bolo vyhlásenie obnovenia prvej Československej republiky. V Sklabini sídlilo niekoľko partizánskych skupín. Bojovali tu francúzski partizáni pod vedením kapitána Lanuriena. Obec bola 4. októbra v roku 1944 kruto postihnutá fašistickým vraždením, keď o život prišlo 22 obyvateľov obce na Bukovinách a ďalší padli pri bombardovaní Drážďan. V obci je vojenský cintorín a pamätník Slovenského národného povstania vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Dnes oslavujeme 71. výročie oslobodenia Sklabine. Túto udalosť si pripomíname každý rok. Na dnešnú slávnosť sme pozvali aj veľvyslancov rumunskej, francúzskej, ruskej ambasády, takisto aj českej, tí pozvanie prijali, ale nemohli sa zúčastniť. Je toto pre nás veľká česť, pretože vlastne všetky tieto štáty sa zúčastňovali na oslobodení nielen Slovenska, ale vlastne aj našej obce Sklabiňa. Obec bola oslobodená v noci z 10. na 11. apríla roku 1945 vojskami 18. pešieho pluku rumunskej armády a 4. paradesantnou brigádou Jána Žižku 1. Československého armádneho zboru. Nuž a následne bol v súčinnosti vojsk Červenej armády oslobodený celý región Turiec. Joj, v čiernom bielom peri, nebolo to vtáča. Joj, v čiernom bielom peri, ale to bol šuhaj. Joj, v bielenej košeli. Slabinskej doline zrná vodu pije, šuhaj na ňu mierí hore haj, že si ju zastrelí naozaj. Šuhaj na ňu mierí hore haj, že si ju zastrelí naozaj. Občania Sklabine každý rok s úctou a vďakou spomínajú na svojich osloboditeľov. Hold a uznanie vzdávajú všetkým statočným bojovníkom a vojakom z Rumunska, Francúzska, Slovenska, Česká Červenej armády. A ako už bolo spomenuté, v obci sa pietného aktu zúčastnili aj vojenskí pridelenci z týchto krajín a pokloniť sa k pamätníku padlým prišli do Sklabine aj známi noční vlci z Ruska. Oni v podstate tiež chodia, kladú vence na všetky hroby svojich padlých vojakov, takže aj tu máme tú česť, že vlastne prišli sa pokloniť aj tu k nám. Na tvojich holiach si spievali, otcovia naši pracovali, robili Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj, ako raj. Sklabiňa je hrdá povstalecká obec s už spomenutou bohatou revolučnou a odbojovou históriou. Všetci jej obyvatelia sa k nej neustále hrdo hlásia, nielen počas výročí oslobodenia či Slovenského národného povstania. Nebezpečenstvo vojny, ľudské utrpenie a zároveň to šťastie, že dnes môžeme a vďaka komu môžeme žiť v mieri, sú fakty, ktoré sú v Sklabini zdôrazňované už tým najmenším. Ďaká ti, vojak neznámy, za náš mier, pokojné detstvo. Sľubujem ti, drahý vojak, ja navždy budem chrániť mier.